Dnes sa cítim osamelo. Aj keď sú okolo mňa ľudia, vo vnútri je prázdno. Ako by ma nikto nevidel. Ako by ma nikto naozaj nepočul. Je to ťažký pocit. A priznávam si ho. Neskrývam ho sama pred sebou. Samota nie je chyba. Samota je pocit. A každý pocit je tu preto, aby mi niečo povedal. Možno mi hovorí, že potrebujem viac blízkosti. Možno mi hovorí, že potrebujem viac porozumenia. Možno len hovorí, chcem byť prijatá taká, aká som. Dýcham. A pri výdychu púšťam z tela napätie. Ešte raz nádych a výdych. Nie som jediná, kto sa niekedy cíti sám. Každý človek to zažil. A aj keď sa tak necítim, patrím k druhým. Patrím sem. Dnes si dovolím byť k sebe nežná. Poviem si, je v poriadku, že sa cítim osamelo. Nemusím ten pocit hneď premeniť. Nemusím ho potlačiť. Len ho prijímam. Len mu dávam priestor. A popri tom si všímam, že aj teraz nie som celkom sama. Som tu ja. So sebou. Som tu pre seba. Dnes sa môžem podržať vlastnými slovami. Môžem si dať objatie v mysli. Môžem si povedať, nie som v poriadku sama, ale som v poriadku so sebou. A tento okamih ticha je malou pripomienkou, že osamelosť prejde. Tak ako každý iný pocit.